Ahojte, dnes tu máme Škodu Octavia druhej generácie, je to konkrétne rok výroby 2008. V aute je namontovaný obľúbený motor 1,9 TDI s výkonom 77 kW. Je to motor s kódom BLS, znamená to, že už má v sebe zamontovaný filter pevných častíc. Auto má dlhodobý problém s tým, že sa mu sporadicky, občas viac, občas menej rozsvecuje žhavenie, kontrolka motora a kontrolka označujúca problém s DP filtrom. Keď sa tak stane, tak v diagnostike naskakujú chybové kódy P0113 a chybový kód P0238. Prvý kód značí, že príliš vysoká hodnota teploty nasávaného vzduchu, druhý kód značí, že príliš vysoká hodnota tlaku nasávaného vzduchu. Na tomto aute je zaujímavé to, že majiteľ sa s ním už naozaj niekoľko rokov trápi. Do auta už investoval veľmi veľa peňazí, vymenil v ňom veľmi veľa dielov. Len tak úhrnom sú vymenené takmer alebo všetky snímače, je vyčistený DP filter, je vymenený EGR ventil. Posledný výstrel bolo to, že vymenil riadiacu jednotku motora a problém sa nevyriešil. Auto bolo vo viacerých servisoch, majiteľ si ho skúšal servisovať aj sám. Bol aj v autorizovanom servise Škodovky, kde problém v úvodzovkách riešili aktualizáciou softveru v riadiacej jednotke motora, čo samozrejme problém nevyriešilo a nepomohlo. Skúsime sa na to pozrieť teraz my, tak poďme na to. Sedíme v aute, zapneme si zapaľovanie. Ako môžete vidieť, tak auto nám svieti ako vianočný stromček, bliká nám tam žhavenie, svieti nám kontrolka motora, svieti kontrolka oznamujúca problémy s DPF-kom. Tak sa pozrieme teraz s diagnostikou, že čo nám povie riadiaca jednotka motora. Budeme diagnostikovať cez diagnostický protokol normálny fabrický, v tomto prípade Škoda. Nebudeme pozerať celé auto, ale zvolíme si rovno riadiacu jednotku motora. No, pozrieme si chybové kódy. Je tu chybový kód P0113, ktorý nám ukazuje zlú teplotu nasávaného vzduchu. A potom chybový kód P0238, ktorý ukazuje nesprávny tlak vzduchu, ktorý ide do motora. Pozrieme si cez živé hodnoty, že ako to tam naozaj je. Takže si dáme teplota a zvolíme si ešte preplňovaný tlak. No. A vidíme, že teplota nasávaného vzduchu je 134 stupňov Celzia, čo je úplne nezmyselná hodnota. A vidíme, že tlak, ktorý ide do motora, pri vypnutom motore je teraz 2193 mbar, čo je tiež úplne absolútne nezmyselná hodnota. Takže tie chybové kódy sú naozaj správne. Poďme sa pozrieť pod kapotu, že ako to vyzerá tam. Možno nás niečo napadne. Takže auto už došlo v takom polorozobratom stave. Majiteľ sa s tým trápi už dlhšiu dobu. Posledný výstrel do tmy bola výmena riadiacej jednotky motora. Tá pôvodná jednotka bola rozoberaná, tak z toho usúdil, že pravdepodobne asi už niekto v nej niečo robil a bude tam problém. Preto mal požiadavku na novú jednotku. Nová jednotka sa spravila, naklonovala, ale problém nevyriešila. Predchádzajúci majiteľ už spravil takýto bypass, ten zelený káblik, zelená bužírka. A ten bypass ide tunák do snímača teploty a tlaku nasávaného vzduchu. Toto, ako je tu tunák požmochlené, tak to spravil majiteľ ešte predtým, ako to auto sem doniesol. Myslel si, že či náhodou tam nebude nejaký problém ešte s týmto. Čo sa týka snímača, tak ten už je tretí alebo štvrtý, problém to nevyriešilo. Ako prvé ma napadlo to, že si skontrolujem, či dotyční, ktorí robili tento úžasný bypass, náhodou nespravili prepinovanie, či náhodou nezmenili napinovanie na snímači a v riadiacej jednotke. Tak poďme na to.
Napinovanie skontrolujeme podľa schémy, ktorá je voľne dostupná na internete. Keď sa chvíľku pohľadá, tak sa k nej dá dopracovať. V tejto schéme vidíme označenie J248, ktoré nám označuje riadiacu jednotku motora. Riadiaca jednotka motora má na sebe dva konektory, jeden kratší, jeden dlhší. V našom prípade budeme kontrolovať napinovanie z toho dlhšieho konektora, ktorý je označený ako T94A. Na schéme ďalej vidíme snímač teploty a tlaku, ktorý má v sebe konkrétne dva snímače. Je to snímač G31, čo je snímač tlaku. Ten je zapojený na pinoch 3 a 4 a ešte jedna. A potom je tam snímač teploty, ktorý je zapojený medzi pinmi 1 a 2. Budeme kontrolovať na snímači pin číslo 1 musí byť spojený v riadiacej jednotke s pinom číslo 76, pin číslo 2 s pinom číslo 38, pin číslo 4 s pinom číslo 78 a pin číslo 3 musí byť spojený v riadiacej jednotke s pinom číslo 62. Napinovanie sme skontrolovali, je to zapojené správne, tam teda problém nebude. Ako ďalší diagnostický krok urobíme to, že skontrolujeme napájanie snímača teploty nasávaného vzduchu a napájanie snímača tlaku nasávaného vzduchu. Tak poďme na to. Napájanie snímača teploty a tlaku nasávaného vzduchu urobíme obyčajným voltmetrom. Zápornú svorku voltmetra si zapojíme na svorku číslo 1 na snímači a kladnú svorku voltmetra si zapojíme na pin číslo 2. Pri zapnutom zapalovaní by sme tu mali vidieť hodnotu napájania cca 5 V. Ako však môžete vidieť, je tu kadečo iné, len nie 5 V. Hodnota sa nám strieda. Nie je to v poriadku. Takýmto istým spôsobom si odmeriame aj napájanie snímača tlaku nasávaného vzduchu. Ten má napájanie na pine číslo 3, takže záporná svorka nám ostáva na pine číslo 1, kladnú dáme na pin číslo 3 a ako môžeme vidieť, tak nemáme tam tých 5 V, napájanie teda nie je v poriadku. Meraním sme zistili, že na snímači teploty nasávaného vzduchu a tlaku nasávaného vzduchu nemáme správne napájacie napätie. Môže to byť spôsobené tým, že je chyba v riadiacej jednotke motora. V riadiacej jednotke motora môže byť vypadnutý tzv. 5V okruh, ktorý nám napája tieto snímače. Ďalej môže byť v riadiacej jednotke motora vypadnutá spoločná zem, ktorá je pre tieto obidva snímače. Navrhujem vyskúšať si overiť, či nám samotná riadiaca jednotka dáva alebo nedáva tých 5 V. Tak poďme na to. Kontrolu robíme tak, že zápornú svorku zem odpojíme zo snímača nasávaného vzduchu a zapojíme si ju rovno na riadiacu jednotku motora. Skontrolujeme si napájanie. A ako môžeme vidieť, máme tu 5 V tak, ako aj naozaj potrebujeme. Môžeme toto isté meranie spraviť aj pre snímač tlaku. Zapojíme si teda kladný na pin číslo 3. Záporný si necháme na riadiacej jednotke motora. A ako môžete vidieť, tak máme tu napájacie napätie 5 V, tak ako v skutočnosti aj má byť. Meraním sme si ukázali, že riadiaca jednotka, čo sa týka napájacieho napätia pre obidva snímače 5 V je v poriadku. Problém máme v spoločnej zemi. Problém môže byť spôsobený v riadiacej jednotke motora alebo ešte niekde po ceste. Ako som už spomínal, riadiaca jednotka motora bola v tomto aute už vymenená za druhú. Problém sa nevyriešil, správa sa to úplne rovnakým spôsobom. Pravdepodobnosť, že budú obidve riadiace jednotky pokazené rovnakým spôsobom, je veľmi malá. Takže môžeme tým pádom vylúčiť, že problém bude v riadiacej jednotke motora. Kde teda ten problém môže byť? Keď sa pozrieme, že pred nami to už auto bolo u rôznych majstrov a kadekto skúšal kadečo s tým, určite všetkých napadlo skúšať merať kontinuitu medzi snímačom a konektorom. V takýchto prípadoch sa častokrát stane, že ľudia používajú príliš hrubé meracie hroty,
ktoré strkajú práve do tohto konektora. Zo skúsenosti už viem, že keď tam strčíte príliš hrubý merací hrot, roztiahnete dutinku, ktorá je v konektore, a keď aj konektor dáte naspäť na miesto, tak už to tam dobre nedrží a je tam studený spoj. Poďme si vyskúšať, či je to aj v našom prípade. Meranie urobíme tak, že záporný pol voltmetra necháme na svorke pine číslo 1, kladný pol voltmetra si zapojíme na pin číslo 2. Pozrieme si napätie na voltmetri, ktoré je veľmi malé, nie je správne. Tu v konektore vidíme hnedý drôt, tento tu dole, ktorý je vlastne spoločnou zemou pre jeden aj druhý snímač, a začneme týmto drotikom hýbať a uvidíme, či sa nám začne meniť napájacie napätie na snímači. Tak poďme na to. No. Ako môžete vidieť, pohol som spoločnou zemou a zrazu nám tam naskočilo napätie. Pohnem naspäť, napätie sa stratí, pohnem späť, napätie máme a tak ďalej dookola. Takto to vyzerá z pohľadu diagnostiky. Ako môžete vidieť, teraz tam máme teplotu nasávaného vzduchu 134 stupňov, nezmysel. Pohneme s uzemnením a hodnoty sa začínajú dostávať do správneho rozsahu. Máme konkrétne 13 stupňov, 12. Je to v poriadku. Pohnem drotikom naspäť, obvod sa rozpojí a teplota nám znova stúpa do nezmyselných hodnôt. A takto to môžeme opakovať dookola. Ukážeme si, ako vyzerá pin, ktorý je tesný a naozaj drží. Máme tu zapojenú ihlu a ako hýbem s ihlou, tak hýbem s celým konektorom. Ihla sa mi takmer vôbec nevysúva z konektora. Teraz si dáme ihlu do toho poškodeného pinu a začneme robiť to isté. A ako môžete vidieť, hýbem s ihlou a vysúva sa mi ihla okamžite z konektora. Toto je ten nešťastný pin, ktorý spôsoboval dlhoročné problémy tomuto autu. Ako môžete vidieť, problém je spôsobený tým, že je netesný a vyklaný kontakt tunak v tejto svorkovnici, ktorá sa napája do riadiacej jednotky motora. Celá oprava bude spočívať v tom, že ten kontakt buď vymeníme, alebo ho skúsime troška stlačiť, aby držal napevno. Spravíme opravu a vyskúšame, či to pomohlo. Konektor sme opravili a ideme urobiť kontrolné meranie. Znova som si zapojil snímač teploty nasávaného vzduchu, kladný, záporný, na voltmeter. Ako vidíte, je tam požadovaných 5 V a teraz začnem drmať s týmto konektorom, začnem drmať s tým nešťastným hnedým drotikom. Napätie nám drží ako betón, je to v poriadku. Meranie si zopakujeme aj na snímači tlaku nasávaného vzduchu. Zapneme si kladný pol na pin číslo 3. Ako môžete vidieť, tak znova tam máme pekných 5 V, tak ako má byť. Budeme drmať a všetko je to v najlepšom poriadku, tak ako to má byť. Oprava sa teda podarila. Urobíme kontrolu aj z pohľadu diagnostiky. Ako môžete vidieť, tak máme teplotu vzduchu 15,3 stupňa a tlak v sani je 979 mB, čo je v poriadku. To je zhruba teraz okolitý tlak, atmosférický tlak. Začneme hýbať kontaktmi, drotikmi a ako môžete vidieť, tak hodnoty držia ako betón. Spravíme si ešte test, že si načítame chybové kódy a máme riadiacu jednotku, ktorá je bez chýb. A sme vo finále, skontrolujeme si to ešte z pohľadu vodiča. Zapneme zapaľovanie, naštartujeme auto a vidíme, že vianočný stromček je preč. Nesvieti nám ani kontrolka DPF, ani nebliká, ani nesvieti žhavenie, ani nesvieti kontrolka motora. Na aute sme prešli už prvých možno 20 km, chyba sa nám neukázala, auto ide normálne do otáčok, jazdí tak ako má, takže oprava bola úspešná. Aj na tomto aute môžeme vidieť, že zložité a častokrát záhadné závady majú v celku jednoduché riešenie, na ktoré prídeme vtedy, keď máme správne údaje a používame správne diagnostické postupy.
Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať odber a stretneme sa pri ďalšom videu. S pozdravom, dvakrát meraj a raz meň, sa s vami lúči Jozef.